Ja som zachytil takú peknú informáciu, respektíve vyjadrenie pána Prochádzku, kde pán Prochádzka povedal, že pani Žitňanská je garancia boja, je garantom boja proti korupcii. Na to som na Facebooku napísal jedno vyjadrenie, ktoré teda tam ako je mimoriadne navštevované. Že je to smiešne, keď niekto hovorí o pani Žitňanskej, že je garantom boja proti korupcii a popísal som tam situáciu. Keď som prišiel na ministerstvo spravodlivosti, tak prvé, čo bolo, som rozšíril percentuálnu zamestnanosť väzňov z 20 až na 80%. A zaviedol som systém, že väzni upratovali všetky budovy súdu. V budove Najvyššieho súdu sme ušetrili ročne 4 miliónov slovenských korún. Len v budove Najvyššieho súdu. O tom, že sme potom ináč získavali peniaze, lebo väzni sme museli zaplatiť, ale oveľa nižšie a kvalitnejšie vyrábali, pretože oni potrebovali splácať svoje škody, potrebovali platiť výživné, čiže väzni chceli robiť. Aj vysoká produktivita práce bola. No ale teraz ten prípad. Pani Žitňanská zvolala predsedov súdov z obvodu Krajského súdu Bratislava, keď sa opätovne v roku 2012 dostala teda 2010 do rezortu spravodlivosti. Predtým bola ako štátna tajomnička a asi 3/4 roka, alebo koľko po pánu Lipšicovi bola ministerkou. No a tam teda hneď vznikla otázka a atakácia zo strany sudcov, že prečo navrhla znižiť platy sudcov a sudcovia dosť boli ako nahnevaní, lebo tam tá stabilita musí byť a nie je možné znižovať neústavným spôsobom platy sudcov. A teda pani Žitňanská začala hovoriť, že muselo sa pristúpiť k zniženiu platy sudcov a tak platom sudcov, lebo nie peňazí. A ako som do toho vstúpil a hovorím, pani ministerka, peňazí je dosť, len netreba krádnuť. To ako tam bolo spústa sudcov, to ako je overiteľné. A ona, ako pán predseda, to myslíte? Na tú poradu ma musela zvolať, lebo v tom čase som bol predseda Najvyššieho súdu. A hovorím, no tak jednoducho, hovorím, pani ministerka, vy ste prišli, v roku 2010, tú prácu väzňov, ktorú som zaviedol, ste okamžite zrušili. Vy ste zaviedli prácu súkromných firiem, nechcete povedať prečo. Po mne. Ona vždy ako otálala. A ja hovorím, tak už by ste mali povedať, keď už nevedela, tak som práve, no poviem prečo. No jednoducho, že väzni vám nedajú úplatok. A pani Žitňanská skoro skolobovala na tej porade a odišla preč a sudcovia na ňu pískali. Ja som ostal na porade so sudcami sám, hoci som ju nezvolával. Tak keď mne niekto ide rozprávať o tom, že pani Žitňanská je garancia boja proti korupcii, tak len toto stačí povedať. Ja viem, ako som preberal rezort po pánu Lipšicovi a pani Žitňanskej, že tam boli predražené tendre za 400 miliónov korún. 400 miliónov korún, vedúci úradu podal presné oznámenie, ale ministerstvo vnútra pod pánom Kaliňákom nič nevyšetrilo. Nič. Chcel som od teba mať trochu priestoru, povedať, čo mám